Kúpanie na parádu je tu. Tu po pláži sa prechádzame celé dni. Fantastický zážitok. Výborné na nohy. Tak ja vás budem sprevádzať dnešným Kaorle. Som tu na dovolenečke už asi 20. krát, preto mi je tak milé to mesto, že si hovorím, že vám to všetkým ukážem, ako to je a prečo tu rád chodím. Caorle. Talianske mestečko v provincii Benátsko. Caorle sa stalo v 14. storočí rybárskou osadou aj s prístavom. Malé, klukaté uličky tu boli v tomto období zaplavené vodnými kanálmi. Tak sa mestečku vravelo Malé Benátky. Caorle bolo v tom čase ostrovom. Prvá historická zmienka pochádza z obdobia Rímskej ríše z roku 40 pred našim letopočtom a mestečko sa volalo Capruale. Najväčšou historickou dominantou v meste je v roku 1038 postavená zvonica, vysoká 48 metrov, s netradičnou kuželovitou kopulou a silným náklonom. Veľmi navštevovaný turistami je dóm, sídlo biskupa od roku 1038 až do roku 1807. V stredoveku tu žilo až 15 000 obyvateľov. Patron mesta je Svätý Štefan a mesto bolo v roku 1380 úplne vyplienené Janovčanmi. Nemalý význam na konci mesta, ležiaci priamo nad morom, je malý kostolík Della Madonna del Angelo. Dodnes je cieľom pútnikov z celého sveta. Prestavaný bol v 16. storočí. Mesto je pokojné a tiché. Uličky a námestia s malými tradičnými reštauráciami, obchodíky a veľa zmrzliny. To, že tieto uličky boli v stredoveku zaliaté vodou, to si dnes nevieme už ani predstaviť. Dnes tvoria úkryt pred horúcim slnkom či na romantické prechádzky. Aj Caorčania majú veľké sviatky. Každý rok vyplávajú tieto lode na takú okružnú plavbu po mori okolo Caorle, kedy všetci obyvatelia sa zídu na brehu mora, svietia sviecami v noci, mávajú a námorníci pádlujú na týchto vesliciach a na znak bývalým rybárom, všetkým, čo zahynuli na mori. Pekný sviatok to majú. Zaujímavou atrakciou v meste tu je tzv. Živá skala. Na nábrežnej promenáde umelci vytvárajú každoročne zo skál kamenné sochy. Tiež som sa uchádzal o zaradenie do sympózia, no neúspel som. Celé mesto je od dávnych čias v obklúčení rozsiahlých lagún. Teraz asi ešte 3 kilometríky, 4 a vojdem do lagúny. Žili tu celé rybárske rodiny v slamenných chyžiach, hovorilo sa im kasany.
V lagúnach je unikátny ekosystém fauny a flóry. Na tento ostrov je to krížom cez vodu 150 metrov. Ale keď sa chcete nám dostať suchou nohou, tak musíte prejsť 34 kilometrov. 900 hektárov územia tu tvorí iný svet. Nedá sa mi spomenúť tu aj spisovateľa Ernesta Hemingwaya, ktorý tu žil 2 či 3 roky. Hemingwaya vyslal sem americký denník New York Times ako vojenského korešpondenta na front druhej svetovej vojny na sever Talianska. Keďže nesúhlasil s vojnou, nemohol sa vrátiť späť domov. Ostal tu žiť v Benátsku, práve tu, v týchto lagúnach, s rybárskymi rodinami v Kasanoch. Tu strieľal Hemingway kačice a traduje sa, že strieľal celé dni s tými domácimi alebo domorodcami kačice a ani raz kačicu netrafil, ale to naschvál. On proste kačicu nechcel zabiť. Ďalšia strieľňa. No pekne to mali vymyslené. No túto tá kačka ozaj si nevedela už potom rady. Zalúbil sa tu benátskej dievčiny, ktorú lásku neskôr opísal v knihe Cez rieku a pod stromy. Je to dej, ktorý zahrňuje 2 dni lásky v Benátkach a 1 deň na love kačiek. Ernest Hemingway v roku 1954 získal Nobelovú cenu za literatúru. Idem podozrivo dlho už po týchto lagúnach a začínam mať obavu, či som sa nestratil. Pánečku. Jedine podľa slnka zase. Počas bývania v Kasanoch prichádzal na myšlienky ďalšej knihy Starec a more, za ktorú v roku 1953 získal Pulitzerovú cenu. Takéto chaluchy sa mi chytajú na pádlo a ťažko sa pádluje. Začínam byť nešťastný. Už tu hodinu 45 minút blúdim a neviem sa odtiaľto dostať von. Panečku. No, teraz kam? Doľava alebo doprava? Čo poviete? Tu sa dá ľahko zablúdiť. Ďalšia epizóda zas vraví, že Hemingwaya pozval v roku 1948 do Benátska barón Franchetti, jeho dobrý priateľ. Dobré znamenie, vidím krdel labuť tu v tomto kanáli. To znamená, že oni vychádzajú alebo skovávajú sa z toho veľkého jazera, tak idem za nimi. Už vidím veľké lode, mám dobrý smer. Spolu strieľali v lagúnach kačice, ktorých tu bolo neúrekom, no Hemingway znovu žiadnu nezabil. Už sa mi to blíži. Ešte 300-500 metrov a som v mori. Trošku to so ňou bude húpať, možno nechytím kameru. Tak dal som to. Doporučujem všetkým, skúste to. Je to dobrý adrenalín, ale tak skoro na celý deň. Ahoj. S barónom sa rád zdržiaval v dedine Kokorniany.
ktorá nás určite prenesie do dávnych čias 40. a 50. rokov. Večer sa tu do mesta, do centra Caorle natlačí celé mesto a pokojná atmosféra sa razom mení na davy turistov, ktorí si prišli oddychnúť a spoznať tamojší život. V letných mesiacoch sa tu neustále vymieňa až 250 000 turistov oproti 12 000 obyvateľov, ktorí sa živia hlavne zabezpečovaním služieb. Je tu život. Skoro do rána, každý deň. Dneska je pondelok a pozrite sa, mesto úplne plné. No páči sa mi to. Mňa osobne Caorle naplňa a môžem vám povedať, že som tu snáď po 20. krát, no vždy sa vraciam domov, oddychnutý a spokojný.